hej? Tam taky to rovno. Jo, jak ta přibližuje? Ta fotka, já ti dám a potom to dohodím. Vyjadrenie k mítingu, ako prebieha míting? Vystúpime na stage. Ako prebieha míting samou? Ty hlavne choď a natáčaj. No. Tak to poďte, to natáčam. Ja fotím ti natáčam. Vypnúť. Veď bola hymna, vy idioti. No, pozor. Takže aby sme začali oficiálne, toto je taký meeting pána Číslaka. Sme rádi, že ste sa zišli. A vám patrí začiatočný mikrofón. No, tak sa to je výzva, že to prečítam. Prečítam taký väčší prejav včerajšiemu novostiam, čo sa stali, keď niektorí žiaci študentskej rady vybehdli za riaditeľom a to je na skazy, sú to... A žiaci sa volajú Salzekarský. Hej, Kaťa. Potom príde stavba čísla a prečítam. No. Vážení voliči, drahí stúpenčíci čísla 3. Toto vybekli hodne. Neočakávané štvrtkové udalosti predbehli náš pôvodný plán, ktorý bol hozený našim úmysly s kampaňou fiktívneho kandidáta čísla 3. Toto kampaňou sme nechceli nikoho ani zosmiešniť, či znevážiť. Našim počínaním v posledných dňoch sme sledovali jediné. Poukázať na to, že kampaň kandidátom na post predsedu študentskej rady je nedôstojná, nedostatočná a nespĺňa ani tie najzákladnejšie kritériá, ktoré by mala kampaň na takto dôležitý post spĺňať. Dobre vám je dokázať, že schopný zodpovedne plniť úlohu predsedy, nech pristúpi zodpovedne aj na kampaň. Obyčný nebudete asi blízko príberať, to sa nebude ten provod, keď tam vypáči váca do života. Nechcete voľby akciu študentskej rady už nevážiť, ale podľa nás osvietených maturantov, ktorí už toto na tejto škole preskákali a vidia aj do nej záležitosti. Kampaň do dnešných kandidátov, ktorá spočíva vo vylepení niekoľkých kúskov plagátov a následnom nič nerobení, podľa nás nie je dostatočná. Rozajstných študentov z mesa a kosti, ako ste vy, ktorá je stupenci číslaka, ktorí chcú kandidátov aj spoznať, je nezaujímavá a robí zvolen náhodný výber kandidáta na volebnom listu. Neschopnosť kompetentných vyvoláva študentov apatických.
spravili všetko, čo naozaj študenti chcú a čo im chýba. S Marianom sme sa snažili na jednej strane upozorňovať na nesprávne pomery, ktoré okolo tej panujú a zároveň s takým utopistickým kandidátom Kislatom osloviť voličov. Boli sme zásadne mierové, nenásilné riešenia a pre voliča atraktívne prostriedky. No nemali sme úmysel zájsť až do takej krajnosti, do akej situácia sa vyvinula. Prišli sme do kampane so šľachetnými úmyslami. Pevne nevyhľadnú sa, keď to zatočné, budeme pochopení. Kurva, Ale Fazekáš to nie. Zavolajte ho. Dobre, ticho. Je to čisto na Fazekáša. Ticho! A prečo by som Pokračuj. Ideš. Zavolajte Fazekáša. Vážení voliči, mysleli sme, že vás táto kampaň zabaví, osloví, ale nebudú tak niektorí tvrdo protestovať. A týmto by sme chceli privítať pána Kislaka na tomto stage.